Počujete nás? Trnovník, takže skúsime spraviť nejakú výzvu z Trnovníka, či nás niekto bude počuť. Skúsime nahrať spojenie. Portable som neohlasoval, tak s takou malou dušičkou idem a budem veriť, že niekto bude mať zapnutú vysielačku. Pobral som, že sa nachádzaš v Lehôtke pod Brehmi. Ja vysielam momentálne z Trnovníka. Pozdravujem ťa. No nádhera, nádhera. Ďakujem ti veľmi pekne za spojenie. Určite sa aj ti ozvem. Ahoj, potvrdzujem, ja sa chystám na Krahulský štít. Budem vysielať z Krahul zhruba za nejakú hodinku, hodinku a pol. Tak sa určite ešte spojíme, nejaké spojenia si aj nahrám. Takže zatiaľ sa odpájam, pozdravujem ťa, ahoj, Žiarec 71. Paráda, takže máme prvé spojenie a ani sme k nemu prišli, ak slepé kura k zrnu. Takže krásny výhľad z Trnovníka. Nadviazali sme jedno spojenie, podarilo sa nám spojiť s Dušanom Žiar. Na ostatné výzvy nikto nereagoval zatiaľ, takže skúsime to opäť ďalej. Ideme Krahulský štít z rozhľadne, dáme nejakú všeobecnú výzvu, zatiaľ sa odpájame. Dnes sme si s chalanmi vybrali turistiku na Krahulský štít, na rozhľadňu. Skúsime odtiaľ spraviť nejakú výzvu, niečo povysielať. Už sme skúšali výzvu z Trnovníka, mali sme ho po ceste, sme sa tam zastavili. Nadviazali sme spojenie s Dušanom Žiar. Dušan vysielal z Lehôtky pod Brehmi, čo je celkom pekná vzdialenosť. Priama linka, žiadne kopce medzi nami. No a my to dnes skúsime ešte z rozhľadne. Máme nádherné počasie, nádherné, snežík. Proste čo viac si prijať. Celý deň zima -2. Ľudia sa lyžujú na Krahuliach, je pracovný týždeň. Dnes sa nám konečne s chalanmi podarilo zosúladiť grafy pracovné, že všetci sme cez deň voľní. Takže konečne takáto skupinová turistika.
Sme zhruba v polke cesty, blížime sa k tabuli. Teraz už pôjdeme mierne aj do kopca. Ja som čakal, že stadiaľ to by mohol byť celkom pekný signál na spojenie, ale neohlásil som portable, no a to novoročné vysielanie, tam bola väčšia šanca, že ľudia budú pri vysielačkách. No dnes je to také hob alebo trop, takže uvidíme. OK, takže výzva, všeobecná výzva na kanál 7, výzvu zadáva Žiarec 71, voláme z portable pod rozhľadňou nad obcov Krahule, je niekto v okolí na spojenie, príjem. Zatiaľ to vyzerá, že je tu hluchota. OK, takže mi slniečko hreje perfektne. Normálne mi je teplo. Zachytili sme nejakú debatku, niekto sa rozpráva, že na Donovaloch bol prvýkrát. To bolo jediné zrozumiteľné, čo sme z toho vyčítali. Musel som si narolovať a počujem, že prebieha debata, ale nič viac. Rozprávali sa o Donovaloch. Neviem, možno, začul som hlas, možno to mohla byť hviezda. Neviem, či som ťa správne identifikoval podľa hlasu. Uvidíme, hodíme o tom reč potom cez Telegram. No, radšej 5 takých klasických normálnych spojení ako 20, čo chceš, 29, 40. Ale vždy sa to dá riešiť prechod na iný kanál, tak jedine tak. Dobre, idem skúsiť konečne trocha výzvoda, lebo je plnú bateriu. Počkáme si na výzvu. Máme Krahule. Za nami je stúpanie na rozhľadňu. Výzva, všeobecná výzva na kanál 7, tu Žiarec 71, počuje ma niekto? Výzva na kanál 7, všeobecná, tu Žiarec 71, počuje ma niekto, poďte na spojenie, príjem. Nič, skúsime z rozhľadne. Škoda, debatku sme počuli, ale nás neberú.
No myslel som si, že odtiaľ to budú spojenia len tak lietať. A nič. Počuť vrabu na kanáli 7. Tam sa nedá pripojiť. Kanál 1 nikto nič. No tak skúšame ďalej. Takže spojenia sa podarili, krásne spojenia. Najprv som mal strach, že to nebude lietať, ale nakoniec sme počuli známe hlasy. My to už balíme, už sa na rozhľadni nazbierali nejakí turisti a ideme skúsiť nejakú novú trasu dole. Nebudeme sa vracať kadiaľ sme prišli, ale skúsime ísť po Červenej dole na Kremnicu a kde si v polke cesty sa cesta križuje so zelenou turistickou značkou, trasou, tak zatočíme ostro vľavo. Je tam nejaké posedenie pri kríži, tam si ešte oddychneme a ideme ďalej. Takže super deň, krásne spojenia, pozdravujem všetkých, s ktorými som sa počul a ešte niečo povysielame cestou dole. Poberám tak polovicu z relácie, niečo je stratené, niečo počujem. Nie je to na nejakú debatu, ale som rád, že to vyšlo a počujeme sa teda do tretice. Takže my sme tu veľmi ťažko, ale zachytili sme rozhovor Alenky Žiar a Hviezdy 1DT, takže sa im to nakoniec podarilo. Hviezda hlásil, že Alenku počuje tak všelijak, že mu stále uniká ako ryba z háčiku, ak som teda dobre rozumel. A dokonca teraz asi z Majkin z Brezničky sa spojila Alenka Žiar, takže my to tu počujeme slabo v tomto lese, ale dá sa niečo prečítať. My sme posedeli, checkpoint pri kríži, krásne miesto na oddych.
začal hovoriť ten lokátor, tak to odišlo. Neviem, či sa pohol zrejme. Ale usudzujem na tom portability. Áno, lokátor je Jaro Noro 98 Laco Rudo a moja volačka je Žiarec 71. Krásne spojenie, Lehota pod Vtačníkom, vidíme vtáčnik, krásne máme ho ako na dlani a je to paráda, že to fičí v podstate až dole, za kopec. Áno, pravdepodobne si aj Eriksonom rozprával na to, takže na tejto strane si to letí dobre. No je pekný čas, peknú vychádzku má. Super, rozdáľa vody, zrejme sa ti niečo pritrafie, na ti sprajem. Veľa spojení od Lehoty, odbíra Lehota. Paráda. Takže ďakujem ti veľmi pekne za spojenie a snáď sa ešte budeme v budúcnosti počuť. Čauko, tu Žiarec 71. Jasné, ďakujem za spojenie, Miro Lehota sa lúči 73. Ahoj 73. Žiarec 71, volá na teba Hviezda 1DT, poberáš ma? Haha. Hviezda 1DT, poberám ťa, ahoj, tu Žiarec 71, počujem ťa krásne štvorkovo, možno už aj peťkovo. No ahoj, no tak po dlhom čase konečne sa počujeme aj takto. Ja ťa berem, no je to trojka, štvorka, ako čitateľne, počul som aj rozhovor tvoj s Miro Lehota. Miro Lehota, jeho som bral peťkou, krásne to. Teba tak zasumenie na niektorých miestach dobre, na niektorých horšie, ale teraz taká 3-4, ale čitateľná. Super, a odkiaľ voláš, kde si na kopcoch? No tak ako som oznamoval, ja som teraz Ježová Detva, to je JM98 Kvido Norbert. Ježová Detva, JM98 Kvido. Áno, Ježová Detva, potvrdzujem, ja som videl na Telegrame aj tvoj príspevok z vychádzky na Portable. Ešte ma bereš, lebo si sa mi nejako strácal v závere. No mne tiež utekáš, stráca sa mi to až do jednotky, ale občas niekde príde. Neviem, či robím reláciu, teraz určil si ma, aby si našiel možno nejaké to teraz, neviem, pobral si ma. Áno, poberám ťa pekne, štvorkovo. No ja som pozeral, že kde si v lokátore nie je 98 Ludwig Robert, ak to nemýlim. A to čakal som, že to bude prelietať od teba, ale neprelieta, ale nevadí. Podstatné to, že to bude tedy aj Majky Breznická, uvidím, spravíte spojenie, mohli byť oni na Jasení, to je tu 11 km v podstate silnejšie. No a mal by byť aj Ivan Píper na Smerovku, no na to by som dneska rád, či sa to podarí, neviem, uvidíme. No dobre teda, robíte video, ja som začal, uvidím, materským Ivanom svojich takto nahrám, ak sa podarí. No a teda dobre, tak poďme na sedmičku a možno ešte oznám pre Mira Lehota, neviem, či ma bere, či nie. Ak ma bere, možno sa ozvať ešte, ak nie, tak nie. No a Žiarec 71, no dobre, poďme, uvidíme, čo to dá. Ja ešte ohlasím, áno, robím aj video, bude určite nejaký zostrih z toho, nejaké materiály ešte natočím a OK, potvrdzujem, prechádzam na kanál 7, zatiaľ sa odpájam, čauko, Žiarec 1. Zatiaľ ahoj, to bola Hviezda 1DT, Portable Ježová Detva. Super chlapci, tak to lieta. Dáme kanál 7. Z Detvy, hej? Ďakujem na kanál 7, tu Žiarec 71, Hviezda 1DT, berem ťa aj na sedmičke, počujeme sa. A nepočujeme, ale tuto nám tá sedmička fachčila lepšie. Žiarec 71, Žiarec 71, Alenka Žiar, pozdravujeme ťa z Krahúskeho štítu. Haha,
Super, počujeme ťa aj my, síce cez sken, tak 3, 4, ale bereme ťa. Je to tu troška horšie, myslel som si, že budú spojenia lietať krajšie odtiaľto. Potvrdzujem, že si pri vodárni, smeruješ na Šibeničný vrch? Presne tak, pri Hornej vodárni skúsim ešte na Šibák, ak na čo pôjde z druhej strany, ale ešte ti odporúčam, ak môžem na Trnovník vybehni, ak to poznáš, to je kúsok odtiaľ ako si. Áno, potvrdzujem Trnovník, boli sme tam, s chlapcami sme to zobrali po ceste, boli sme tam natočiť nejaké zábery z drona. Ahoj, ďakujeme, ešte sa určite ozveme, budeme na teba skúšať nejaké výzvy, či to pôjde aj zo Šibeničného vrchu. Zatiaľ sa odpájame, pozdravuje Žiarec 71, Pigeon Žiar a Krliač Žiar. Ahoj, čauko. Majky Breznička, ahoj, tu Žiarec 71, berem ťa 3 cez sken, slabúčko, ale počujem ťa, ahoj. Super, pozdravím ťa. Tak som rád, že som sa dokričal, ja ťa tu tiež berem takou 3. Ja som momentálne vrchní Jasenie, tu je Budina, 770 metrov nad morom a 3 ťa tu berem. Lokátor ti za chvíľku poviem. Mikrofón na teba. Super, potvrdzujem, že si na vrchu Budina. Áno, lieta to tu, raz si na 2, raz si na 4 a tak ďalej, ale som rád, že sa opäť počujeme. Myslím, že sa uvidíš v ďalšom videu. Ani nevieš, ako ma to video potešilo minule, keď si náhodou vybehol na YouTube. Super. Tak som sa veľmi potešil. Dobre, pozdravím ťa, Alenku, ja som bohužiaľ nebral, nepočul som ju tu. Som bol 771 metrový pás. Ale si ma berá tak 3, no občas to zakolíše, samozrejme, to je veľmi tajné, občas to zakolíše. A v tom lokátore Jozef Mončer, 908, Rudo Lada. Potvrdzujem Jaro Noro 98 Rudo Laco. Ja mám lokátor Jaro Noro 98 a posledné písmenka mám prehodené Laco Rudo. A volám z Portable rozhľadňa na Krahulskom štíte, pobral si? Áno, všetko teraz som vyskokoval na 4, tak to veľmi teší. Paráda. Takže dúfam, že dneska budem mať nejaké spojenia, aj ty, aj Alenka, aj Ešte budem hádzať nejaké výzvy, aj keď pôjdem cestou dole, tak snáď sa ešte začujeme. Prajem ti veľmi pekné spojenia, počasie vyšlo na objednávku, takže hádam ti to bude lietať, uži si turistiku, ahoj, pozdravuje Žiarec 71, 73, čauko. Ďakujem krásne, aj tebe prajem krásne, keď dúfam, že aj vám tam slnko pekne svieti. Je nádherné hore, je teplo, ale na slnku je tak priateľné. Ako mnoho vedete aj vy pokopnú, aj všetkých deň, Tak. Ešte raz pekný deň a pozdravujem 73, to bol Majky Breznička, Portable, Jasenie. Čau. Rozumiem, ďakujeme krásne vrch Jasenie. Čauko Majky Breznička, ahoj. Sranda, že stojím tu kokso na jednom mieste a som otočený takto nič. Otočím sa pol metra ďalej a už berem. Tak Majky, počul som, že si mal pekné spojenie s Lužiarcom, tak to s Lužiarcom mal tiež spojenie. Chlapci. Patrioti kopcoví. 1231 DT, Alenka Žiar. Aha. Výzva dáva Hviezda 7 DT. Hviezda nebere Alenku. Hviezda nebere Alenku. Ahoj, zdraví ťa, starý známy príjemný hlas. Ahoj, Žiežovej, Kamka ma pozdraví. Ahoj, Žarnou. To bude asi Eriksson. On vysiela z tých smerov. Žarnou, Buchlou.
Chalani, čo robíte? Dneska to začalo fičať. Paráda, v pozadí máme vysielač na skalke. Aha. Aha, ale je už tam. Ďakujem, Erikson. Nepočujú sa. Tak uvidíme. Boli to nejaké popolko, ako sme vyšli. Tam ešte priestor a potom volať. Uvidíme. Dobre teda, tak zdraví ťa Hviezda 1 DT Portable na Ericssona Portable. Zatiaľ pridáva Dušan Žiar, Dušan. Zdravím ťa, ahoj. Dušan Žiar. Dušan Žiar, dalo si na mňa na Hviezda 1 DT, pobral som ťa, dávam ti odpoveď, ešte na príjme. Áno, zdravím ťa Hviezda 1 DT, vieš čo, ja sa nachádzam v Žiari, lokátor je Julia November 98 kg Oscar. Dušan Žiar, teraz sa nemuseli strátiť, že bolo narušené pred vypovednou stvorkou, teraz v Donuji. Ešte poprosím ťa, poď na 10 a skúsime to tam, 10. Ideme na 10. Ja vás tu počujem krásne, chalani. Obidvoch. Dušan Žiar, voláme teba Hviezda 1 DT Portable, poberáš ma? Áno, poberám ťa, zdravím ťa Hviezda 1 DT. Môj lokátor je Julia November 98 kg Oscar, pobral si ma? Áno, teraz to prešlo na mňa trojkou, ale je to čitateľné, takže kilo Oscar, takže si priamo doma v Žiari a to neviem. Áno, som v práci, ale je to v Žiari, takže lokátor je rovnaký. Pobraté, je to síce horšie ako keď si doma, ale pobraté. Dobre, no dneska sme po kopcoch, je to také nezvyčajné útorok okolo obeda, ale sme. Takže snáď aj tebe ešte podaria nejaké spojenia. Idem naspäť na sedmičku, uvidíme, čo to ešte dá. Dobre, Hviezda, ďakujem ti veľmi pekne za spojenie a prajem ti pekný deň. Rovnako tak aj tebe, takže pekný deň, vieš do Žiaru, ahoj, sa neprí. Krásne, a chytám ich aj bez kemy. Kanál 7 potichol. No, niečo sa tu snaží diať. Brek na kanál na Alenku. Alenka, my ťa počujeme, Hviezda ťa nebere. Sme taký prostredník medzi vami, my ťa berieme, Hviezda nie. No, tak to dá poslúšať. Ja ho počujem pekne, tak som išiel do dvojku, odrazu sa prešlo. Aha, sranda. Jasné, odtiaľ to lietalo minule aj mne od toho ohniska spod vysielaču už veľmi nie. Odtiaľ som chytal akurát Majkyho brezničku a skúšaj tú Hviezdu teda, som zvedavý, či sa spojíte. Budem sa tešiť, ako keby to bolo moje spojenie. Vieš, ja si to nedoletí, ale toho Ericssona by som mohla, však vidím úplne na stáči, neviem teda, že kde je, tak ešte aj tým skúšam. No, ja som myslel, že ak to tak dáme tým Ericsonovi, budeme potrvá na ňu volať, ale ak ne, dobre bolo by to vyhľadať príklad na západ, ale to chcela by tiež, tak ak som sa vám spravil reláciu. Teraz neviem, na koho to patrilo. Kanál 7 je dnes zahltený.